Počkaj, Števko, daj mi 5 minút, dobre? Dobre, starky, maj sa, čau. Ahoj. Tak Števko, ak si nahotovaný, tak ukáž, čo vieš. Išiel som ja s Vrškou z Popoc Korušiny pozdraviť Ježiška v tejto krásnej chvíli. Osobitá roháč, spolu tak kričali, aby sme Ježiška všetci privítali. Ponad hory doly jasná hviezda hľadí, na cestu nám svieti, harmoničku ladí, že sa nám narodil Ježiško maličký v chudobnej maštajke. Hrajte harmoničky. Hej, tam spod hater, spod honí hater, hej, poduhuje holní viater, hej, poduhuje novine neše, že se narodil stajný mesieš. Hej, poduhuje novine neše, že se narodil stajný mesieš. Stajný mesieš, Pán Jezus maví, chmúri anjulu mu špívali, špívali, grali na vysokosti, ľudže vítali glo z radosti. Špívali, grali na vysokosti, ľudže vítali glo z radosti. Vám všetkým veľa zdravia, sily, pokoja, hojnosti, šťastia a radosti by ste vždycky mali. Za to ďakovali a pánu našemu za všetko, všetko ďakovali. Teraz, keď sa s vami rozlúčiť už mám, ešte vám poslednú pesničku zahrám. Poďme, že už poďme, poďme, že už poďme, bo už čas prichodí, bo už čas prichodí. Váláska zornička, váláska zornička za vršok, zachodí, za vršok, zachodí. Drobná rosa padá, drobná rosa padá na lístok, vrbový, na lístok vrbový. S Bohom tu ostaňte, s Bohom tu ostaňte a dobre sa majte, a dobre sa majte. Nech vás Boh požehná, nech vás Boh požehná a dávam spasenia, a dávam spasenia. Šťastia a hojnosti, šťastia a hojnosti priviedol, k radosti priviedol, k radosti. Števko, krása, no pán biskup môže lutovať. Ďakujeme pekne.